Maj lásky šach. Šachulko, ty si sa nepomýlil, však sa hovorí maj lásky čas. Jaj, maj lásky šach, ty myslíš, Šachulko, na ten slávny turnaj, čo sa chystá najbližšiu sobotu? Presne tak, šéfko, ja sa už neviem dočkať, však ja už mám tých online tréningov 1 500 000 za sebou. Tak to je skvelá správa, Šachulko. Konečne, milé deti, drahí rodičia, budeme sa vidieť naživo. 3D sadneme za šachovnicu a hráme turnaj v Bratislave na Kuchajde pod krytou terasou. Ste veľmi vítaní, informujte sa, pýtajte sa a všetky informácie nájdete na stránke šachovaakademia.sk.